Nuž, nesmiete sa hnevať, že si každý omiela svoju pesničku, ale počuli ste, dostali sa do strašne ošemetnej situácie a nevedia nájsť riešenie. Ani sa im nečudujem. Nie je to také jednoduché. Neviem, či sa ešte pamätáte. Nepamätám. Ale na začiatku tejto platne, dúfam, že to počúvate od začiatku, teda na začiatku išlo o to zistiť, kto a prečo rozbil Dominikovi Háčikovi hlavu. No to sa nám podarilo. A napriek tomu teraz na konci sme na tom ešte horšie ako na začiatku, pretože Háčikovci mimoriadne skomplikovali celú situáciu. Ale prečo? Dcera im ušla s delikventom, syna z domu vyhodia, stará mama ide do polepšovne. Do starovince. No to je jedno. Dominik a Angelika môžu začať nový život. Mýlite sa. Dcera sa im určite vráti. Možno, že aj s vnúčkou. A syna vyhadzovať nebudú, veď čo im to dalo námahy, kým z neho vychovali takého charakterného človeka. Akurát starú mamu nebudú zdržovať. Tá sa zdrží aj sama. No ale budú tam, kde boli na začiatku. Oni východisko nenajdu. Našťastie my dvaja východisko poznáme. Veď sme tu preto, aby sme celý prípad dôkladne prešetrili a našli riešenie. Prosím, začnite a povedzte to priamo a otvorene. Vážení poslucháči, odhliadnúc od subjektívnych faktorov, s ktorými v takýchto preferovaných momentoch treba rátať, nesmieme strácať zo zreteľa dehumanizujúcu silu infernálneho pocitu odsudzenia, pričom tento Verfremdungseffekt nevylučuje objektivitu pri posudzovaní deliktu. Vrelo súhlasím. To bôž. Keď senzibilita vlastná určitej vrstve mladých, ktorá má korene v abdominálnej domestifikácii a z nej potom a posteriori v duplicitnej forme, aj v domestifikácii hygienicko-epidemiologickej. A tu sme pri koreni veci, tak. Icom picom. Správne. Má mladý človek v negácii negácie živiť v sebe faktory v štrukturálnej koexistencii svojbytnosti neadekvátne? A u mladého Háčika, dovolujem si položiť otázku, prosím, mohla nájsť adaptabilita v utilitárnej komplexnosti nejakú antinómiu? No a zda v rudimentárnej expanzii primárnej evokácie. Možno. A možno, že potom aj v sekundárnej a terciálnej sfére. A tu práve nachádzame odpoveď na prospektoskopiálnu anamnézu mladého jedinca. Tak je to. Nuž, a teraz, keď sme tak úspešne rozriešili celý prípad, dovolte, pán kolega, len tak na margo jednu otázku. Čo dávate do klobás? Korenie, hlavne korenie, to je najdôležitejšie. A potom paprika, paprika tam nesmie chýbať však. Klobása bez papriky, to je ako ryba bez vody. Nuž, a potom, pravda, že meso, to by som bol skoro zabudol. Meso je tiež dôležité.